prezident, nech sa páči, poďme. Poďte. Už čakajú. Tak, sem, tu je štúdio. Tak, dáme si pozor, hop. Tak, usadíme sa. No, papiere sú už tu. Poďme, hop, sadkáme. Dobre. No. Takže vy to viete dorobiť, áno, v tom počítači potom? Ale jasné, chcete krb alebo knižnicu? Ja neviem, čo dáme? Dám hodolu, keď chcete? To nie. Dáme knižnicu, to bude rovnaké sci-fi. Pozrite sa, ako sedí zase. Ja toto neviem, toto už. Fuj. A to musí fakt sedieť na tom stolíku, No to, áno, to jasné, že musí sedieť. Ale bude úplne drevený. Prosím vás, za tie roky sme si zvykli. No, pán prezident, hop, postavíme, hop. Tak, výborné. Pauza. Výborné. Viete, keby nebol na tom koliku, on by nám ušiel. On je hrozne trúcovitý. Pán prezident, môžeme? Drahí svadobčania, rád sa Spoluobčania. Jasné, Majko, jasné. Drahí spoluobčania, rád sa prirážam k tým, ako vám žehnajú všetko dobré do najnovšieho roka 2013. Rád sa pripájam. Rád sa pripájam k tým, ktorí vám do nového roku 2013 želajú pevné zdravie, istotu v práci, pokoj v rodinách. Keď sa nad tým tak zamyslíme, nie je toho málo. Najmä, ak nám niečo z toho chýba. Svet na Prahu roku 2013 je zase... Stop! Pán prezident, 13! Vy ste ľudový prezident, vy nie ste jazykovedná poradňa, rozumiete? 13. Tak, poďme. 13. Svet na Prahu roku 2013 je zas o niečo zložitejším miestom. Stále sa nevieme vymotať z problémov, ktoré prináša svetová kríza. Aj ekonomika, jej dopad na spoločnosť cíti o niečo menej než niektoré iné krajiny Európy tohto kontinentu. To je naša ekonomika, to tam musí zaznieť, ináč to nedáva zmysel, rozumiete? Zase budeme vyzerať pred ľuďmi ako banda hlupákov, táto kancelária. A kde si ja potom nájdem prácu, ha? Kde? Čo pôjdem robiť, riaditeľa do Sozy? A Majko, veď ja viem, že ti robím iba problémy, ale vyčkaj so mnou ešte, veď ja sa za chvíľu poberiem, ja už tu dlho nebudem, Majko. Dobre, nejako to už dáme. Aj keď naša Dobrý, ale pravda, že nerušíte. Kľudne hovorte, áno. Texíky sme dostali, pravda, že učí sa ich, áno. Tu volá Robko, nechaj ho do mňa pozdravovať. Áno. Nie, starý si pamätá, no presne. Nie, to dáme, ja keby som ho mal aj do guli nakopať, to určite bude. Áno, aj za vás, áno. Dobre, dovidenia, Majko, to čo si hovoril? Že ste starý, pán prezident. Čože? Aj pán Fico si to myslí. Jaj, a jemu robím hanbu. No dobre, kde sme to prestali? Vieš, Majko, ja nie vždy som bol takýto. Som bol aj mladší. Vysokú školu som až na docenta vychodil. Dobre, pán prezident, demencie si nevyberá, poďme. Ja som si vybral Seat. No, moment. Pán prezident, Seat som vám vybral ja, španielské auto, a vy ste nemali ani kúsok slušnosti, aby ste sa v ňom zabili. Ja už tu nechcem byť. Pán prezident, vy musíte. Národ vás potrebuje. Nenaduším a za pohodníku jedeme von. No dobre. Tak,
Poďme, lebo tí ľudia zvlášť za tou televíziou čakajú, tak poďme, chcú tiež pozerať telku. Dobre? Zvládneme to. Ja nechcem už byť prezident. Ja chcem ísť domov. Pán prezident, toto mi hovoríte už 2 roky. Nie! Nebudem. Ja čítať tie prihovory, neviem, domov idem. Nech sa páči. Nemôže. Tak, a teraz ma počúvaj. Ty mi tu nebudeš hovoriť, čo môžeš a čo nemôžeš. Pretože ty si tu za šaša, rozumieš? Havel ťa vyjal, Mečer s tebou vytrel topánky, Ficovi si vošiel do ryti, tak ho teraz tam pekne škrapkaj ho, pretože on to potrebuje vieš? Takže teraz budeš čítať tento príhovor, ktorý sme ti my napísali a ináč, ak to nespravíš, 2 mesiace neuvidíš televízor. Poďme. Si nemôžeme zlomať, je úplne drevený. Ale prosím vás. No poďme. 5, 4, 3, 2... Drahí spoluobčania, rád sa pripájam k tým, ktorí vám do nového roku 2013 želajú pevné zdravie, istotu v práci, pokoj v rodinách.